Ako to momentálne vyzerá na galantskom šárde, obyvateľom nie je ľahostajné. Po viacerých úspešných brigádach v Galante prišla na rad aj táto lokalita. Okrem upratovania sa tu obyvatelia budú môcť porozprávať aj o mestských veciach s poslancami. Aktivisti v Galante sa rozhodli, že v sobotu 5. júna spoja sily a pôjdu skultúrniť okolie rybníka Galantianov šárd. Ako prejdete cez železničné prieceste, tak nie doprava, je tam vlastne taká odlas pred záhradkami, kde už dlhé roky občania hromadia odpad, naozaj rôzneho charakteru, tak sme sa dohodli aj s technickými službami, no a v ten deň by sme teda chceli vyčistiť ten priestor od tohto odpadu a nejak to tam nejakým spôsobom dať do poriadku. Brigáda na šárde začne v sobotu približne o 8 hodine. Ruku k dielu sa rozhodli pridať okrem iných občianskych združení aj aktivisti z galantského občianskeho združenia Zelený plán. V podstate je to jediná plocha v Galante, kde sa nachádza voda a je možné prísť vlastne úplne blízko k nej. Takže vlastne vidíme v tom území veľký potenciál na rozvoj. My sme tam totižto pred 2 rokmi vysadili 12 stromov, aj sme osadili také pekné veľké lavičky. No a je čas trošku s tým spraviť nejakú údržbu, takže ich chcem ošmirglovať, natrieť takým olejovým náterom, stromčeky zaliať. Nakoľko sa kvôli epidemiologickým opatreniam nemohli konať žiadne kultúrne podujatia, táto brigáda bude aj o stretnutí sa obyvateľov s galantskými poslancami, ktorí budú popri brigáde ochotní vypočuť si postrehy Galantianov. Ide o nejakú formu kultúry, o takzvanú zelenú kultúru, tak keď taká bežná kultúra teraz veľmi nefunguje kvôli opatreniam, tak sa snažíme aspoň takouto formou nejak nahradiť tú aktivitu. A ak budú chcieť sa so mnou porozprávať ľudia o mestských veciach, tak samozrejme kľudne sa môžu na mňa obrátiť. Budú tam určitým spôsobom riešené aj otázky možno ďalšieho fungovania tejto lokality, pretože na brigáde sa majú zúčastniť takí ľudia, ktorí majú čo do toho povedať. V sobotu na šárde bude vítaný naozaj každý, pretože ako sa hovorí, každá pomoc dobrá. Čím viac nás bude, tým skorej vlastne to spravíme, takže pozývame všetkých, ktorí by sa chceli zapojiť. Petra Sabová, Televízia Krea.